Čaute ľudia, vítame vás s Davidom u nového videa. Ja viem, že som sa trochu... daj mi facku, lebo som nenatáčal. David. Tak, ja som nenatáčal dlho, ja viem, že som hajzel a nenatáčil som dlho video. Aj keď som vám to nasľuboval. Tak, jak tam vzadu, jak tam úplne čumel. Tak dneska urobíme napravu a točíme... Ideme natáčať. Točíme, ale cez Obosu Studio. Konečne, kamo. Ten Xbox Game Bar to vyzeralo, ako keby ho naprogramovala môj bratranec. AI. Hej, AI, ChatGPT. ChatGPT. No dobre, mne treba drevo, nielen vlčí mak. Ja mám slovenské slovenský Minecraft. Pre mňa slovenský Minecraft je peklo. Hej, hovädzie bravčový. Ešte horšie než horšie. To je horšie zavolané v horšom, najhoršom a potom ešte si to prepíšeš ten kód na horšie a z horšieho na najhoršie a bude to také hrozné, že... Že je to hrozné. No, jo. Dobre, mám základné nástroje. Okej, ja nemám ani piču. Normálne, kým ty tu vysvetľuješ, ja už mám základné nástroje. Ale ironové? Na stolnové. Čas na vylepšenie. Normálne, jak sa to robím už prvý upgrade. Hej, ty si vybavený za 5 minutiek. Ja už to robím asi po 30 krát, lebo pandémia so serverami. Hej, prv sme chceli modované, potom normálne, potom zase modované. Až sme sa dopracovali sem. Na normál, konečne. Je lepšie mať cape alebo takto? No, tak je lepšie, lebo... No, Vidno Edmini. hej, vidno Edmini. Počkaj, ja sa musím prdnúť. To bola bomba. No, Pamätáš Adolfa Putina? máme to. Jak to bolo? Goated. Ja som sa dokopal k tomu. Jak sa to volá? Copper. Hej, a tuto je konečne. Doba kamena, no konečne. To mi trvalo. Počkaj. Jednu vec, hýčni ma. Prečo? Ten dačo skosiť. Koľ? Kamo, mňa... Dorici, mne za chvíľu... Ideme poraziť. Hýčni ma. Len raz. Ten dačo skosiť, lebo som si jeden urobil nastavenie. Mne to netočí? To fakt? Skús ty mňa? Ani mňa to netočí. Točí ti kameru? Ne. David, poď sa pozrieť sem do kejpky. Čo tu je? Tu som. Tu poď. Copper? Admin was watching. Hej, ale to je moje. Som našiel ja. Nie, kľudne si ber. Len koprenovi sme mali. Nie, kľudne si to zober. A čo, ja idem ešte získať jedno. Ja mám jablčko. Evelina, Hej. ty si kúpila Evelina. Hej! Nepríde ti, že by som tam Nie, nezakopávaj to. Ja sa tam ešte vrátim, ale ja nemám... Ja som si zabudol crafting, no nič. No ja idem získať žrádlo. Hej, choď. A hlavne nám treba toto, jak sa to volá, vlnu. Hutu. Že ak sa volajú, ja mám zavolať tie kravy, či pik. Hutu. Hutu. Co to je? Neviem.
Ani ja. Ale A to- nenašla som nič. A to ma počuje? Dorici, mňa to neviem, že či počuje. Ja Doriti! vidím village. Doriti! Som bol ďaleko od Počkaj, mikrofónu, David, hej. dám Ťa musím byť blízko. A ja som ďaleko od mikrofónu. Ale ty máš úplne iný mikrofón než ja. Ja mám ho inak stavaný a ja vidím village. David, ja si tu chcem nakopať len koul. Mne daj menšiu, čo ja ju mám hotovú. A dal si už natáčanie? Hej, nahráva sa to. Je to chilly. Ja už som ju dokončil. Počkaj, čo? Jako Ja už mám jedno, aj som našla village. som ti nedal job, nájdi village. Či? No, tak som ju našiel. Nevadí. Nebudem greedy. Zničme ju. Keby som tu tie mody stiahol. Víš, čo tu je? No. V strede cestičky tu je hlina, na ktorej je hay bale a tu sú proste dve hay bale ako beža. Dve hejbelie. To je. Ja si tu kopem ešte kop. Ale Staj nikdy nedostanem. mám dve postele. Díkes, môže byť jedna moja? Je to jedno, máme 4. Dobre, budú sa hodiť na Ender Dragona. OK, ja tam bežím a môžem si zobrať toho, jak sa to, kde si vlastne? Ja som tu village. OK, ja pôjdem za tou tečkou. Ty si išiel niekde tade dopredu, ale mne to ukazuje, že si tu tak pôjdem tam. Máme, zober všetky postele. Ty zober postele, ja sa postaram o toho. Iron Golema. Irongole. Tak. Poď! Oh shit! A už idem. Kiwi Goldin. A shit, Hill Goldin. Prosím vás ľudia, dajte odber a tu, hore v karte, máte môj a jeho, máte jeho kanál iba. Nie môj, žiaden môj. To je smutné. Iba tvoj tam je, tak buď rád, že ťa takto podporujem. Oh, thank you. OK, a kde je Irongolem? Iron Golem je Iron. Na buchanec. Ťa prenasledujem. No. Máme spať. Máme A ty máš spať. ľahnúť si, choď. Ľahnúť! Máš ju? Kde si? Kámo, pamätáš? Hej. Len ja budem mať... Počkaj, ja som chcel si nafarbiť žltú posteľ na žltú. Počkaj, ja ti prinesem červené farbivo. Yes, thank you. Len no, vidíš ich? Máš nejakú popy vlastne u seba? Hej, mám tu. Rýchle, ja vidím ovce. Ja ti prinesem rovno to farbivo. Budeme v tejto village. No ale treba nám aj preskúmavať nejaké diamondy, treba nájsť, ne? Ale že tu budeme mať dom. Jo, ako fajn, ako tú bejsku. Hej, že vykradneme nejaký dom. Ukradneme takomu dom. Aspoň. Hej, kámo, konečne je toto legendary, čo sme mali, ne? To si ešte pamätáš z starého svetu? Ja mám obidve. Som na teba pozrel. Ahoj. Kde mám hlinu? Ale nezabudni, hráme čahu, máme dve ruky. Počkaj, čo to je? Som to musel Použij vykopať. svoju ruku najviac, jak vieš. Použite ruky, nie hlavu. Tento dom je na polovici vo vzduchu. Ukáž, tak ten si zoberieme. A tam je Iron Golem. Irongolem, nechaj ho na mňa. No. David, nechceš robiť vlajku? Majme väčší dom. Toto bude naša náhrada. Toto. Kde je Irongolem? Iron Golem je tam hore, tam tým smerom. Počkaj, si tu zoberieme tu cobblestone.
Ja som doniesol hlaholiku. Donesol si hlaholiku a kresťanstvo, ty si Cyril. Sú ovce! Ja mám knihu v ruke. No ale kde je Irongolem? Aha, tu si. Pane Bože, prosím ťa. Vystavaj sa, by ťa nezabil. Hej, ja chápem. Prosím ťa, Pane Bože, ochraň. Som sa Najprv sa vystavaj pre istotu. ho vždycky bál vniknúť, hej? No. Nie! Kurňa! Zdrhaj! Posteľ. Jak ako posteľ? Klikni, daj posteľ a daj spawn point. Počkaj, tu ho niekde zavediem do piče. Počkaj, ja zabijem ho, okej? Keď mi dokážeš takto dobre. 2, 3, 4, 5. On ide ďalej. 4 bloky, 4 bloky. Dáva mi tu natáčame úplne. Videjko, horok. Jak tam na ňu nič. Kraučuj vedľa neho. Kraučuj vedľa neho. A vieš, ako to budeme mať strážcu? Štyri. Hej! To ty si zobral úplne na tajňačku, ne? Nie, ja som chcel len vidieť, No. koľko... David! je to. Vezmi. Aha, díky. Že, počkaj, pozri na mňa. Ja nosím každému hlaholiku. Máš nejaké jedlo? Jedlo? Díkes. Polovicu mojich chlebov. Čiže ty si mal 6, hej? Áno. A tu je... No. Tu je mamačka. Počkaj! Nič. Vráť mi, jak boli. A pozri sa zhora. This is the end. Nožič. Chvála Bohu. Zhošte v pekle. Musím verziu od prasa. Normálne vy, jak ste sa tam dostali? Ten dom doslova má aj schodíky vo vzduchu. Počkej, čo? A už mi hraje tá legendárna hudbička. No, nebude mať barák. Ja sa pýtam, kde sú ešte tie bone mealy? Hej, baby. No hej, Som našiel náš barák. kde si? Aha, toto? Taká dobrá pejsočka. Je to... Prečo je tu dráha? Dobre, jedno. Vidíš si tú dráhu? Hej, Ok, ja si tu tú sú dráhu ďalšie dve postele. Ja som našiel zdroj jedla. A mám knihu. A počkaj. No, polovica mojich chlebov. A počkaj, polovica mojich zemiakov. Díky. A zemiaky sú dobré na sadenie. Čiže si zrobíme rovno aj... Mám si dať posteľ, jak sme mali predtým, že vedľa seba? Hej, Od seba. keď chceš, ale ty budeš spať pri jej okne. Ináč ako. No. Spí, ja budem spať. Čo, ja budem opačne tak. Ja tebe budem núchať ňohy a ty mne. Ja už som si nezajeskal hlavu, tak si toto vykopem. Okej, ja to stíšim. Vlastne vykraftím toto. Bola pes. Máme krásne kvetinky. A saplingy. Len kvetinky a nebudú kvetiniť. Dobre. Ale Teraz to som náš dom. vykrafti bucket. Ja potrebujem... Nemám dve irony. Aha, tak ja ti dám ten tretí. Hej.
Kamo, co to sakra je? Ste blízko, chlapci. Ty tu nebudeš robiť. Fakt. Nebudete sa rozmnožovať. Som to vyriešil, nič sa tam už nedeje znova. Nebudete sa tam rozmnožovať. Dobre, takže tu budeme mať zvieratá. Kamo, mne tu tak hučíš. Mne tu tak hučíš do tej hlavy. Ja? Jo, tu strašne hučíš. Lákaš. Tak. 1, 2, 3, 4. To bolo potrebné. To bude. Tu bude nekonečný zdroj vody. Daj mi bikit. No, okej, počkaj, len mi to tu začína hniť. No. No už nie. Ja sa zatiaľ postaram o drevo. Najbližšia voda je... V prdele. No, tam ide menší potôčik. Hej. Takže... Tam zabehneš. A čakaj, všetku vodu. Hej, vykradneš to tam. Na tajňačku. Len... To bude problém. On je moc nízko. Zväzok sena. Peťov zväzok. Skrátime to. Ok, nebude trebať. A pridáme k tomu môj starý skin. Sajúsky rašik. Víš, poprvýkrát 3 slova. Mám 14 chleba. David? Nízko je potôčik. Jo. Tam asi nebudeme každý deň chodiť. David, ja ťa ani nevidím. Kamo, tu je Elko. Kde? Tu. To som myslel ten potôčik, čo som chcel zobrať z neho. To je to Elko? O ne, keď sa pozrieš ďalej, už uvidíš, čo som myslel. Aha, hej, to ten. To je moc ďaleko. Pozri, naša voda lieta. To je Vaňa. To je Vaňa, hej. Ale ešte z toho neber, ešte to nie je nekonečné. Hej, ja to zatiaľ zrobím. Možno sa neučí. Kámo, ty tam musíš ísť 2. To je pohroma. To je pain. Pain, normálne. Kámo, my máme vodu, že tu a ono to už začalo zakvítať. What? Čo? Normálne To ja. tu už sú také hnedé. A začalo tu to aj hniť. No, už to je polovica z toho zhnila i tak. Kámo, Číko. banána. Čík? Banána. No ideš. Kámo, Tu je normálne stena. Great Wall of Edvinia. Ty si to pamätáš? Kámo, my sme na tom makali každý jeden deň. Každý. Stratili sme to. David, pozri sa hore. No poď. Tu skákať a pritom kraučovať. Ty budeš normálne kraučovať vo vzduchu, keď si to namasteruješ. Pomoc! Čo? Poď sa sem pozrieť. Zázrak sa stal. Čo? To je nemožné. Máme nekonečné vody. No daj bucket. Len ešte test. Toto musíme otvoriť, aby to bolo lepšie. No poď už no. Okay, keď zoberiem aj toto. Zatiaľ sa to matematikujem. Tam klikni na ňu. Raz to praví.
Normálne. Peťo genius. Dobré ráno. Dobrý ráno, Kamo, skade si sa ty vzal? Oni sa často spawnujú, keď sú tu villageri. Teraz pôjde po mne. Tohto nechaj, tento nás ochraňuje. Tak. To je masaker vody. Už viem, skade bude nekonečný zdroj vody. Nie boky, ale priamo zo stredu. Počkaj, skeleton. Toto je... David, Díky, ale ja mám ešte dosť... no poď treba sadiť. To je čo toho? Kde mám svoje semienka? Bez ne. Víš, jak rýchle rastú veci? To? Rozdelíme ich. Tu budú sena a tam budú Potapa. tatata. Prečo je to také zaľudnené? Už som z nich už som z nich pár vyzabíjal. Dúfam, že si to golem nevšimol. Golem Nie. Normálne sa ma bali, no tak tu postavili golema. Dobre, mám 10 semienok. hore bude crafting miesto, okej? Na Kamo, tomto schodí. presne jedno mi ostalo. Tak. Peťo, tu budú veci. Oh. Aby sme to mali trošku tu miesto. Toto je čestka na postele. OK, David, nemusíme sa báť o čestky, pretože sú vybavené. Vybavené. Pozri sa za seba. Vidím. Tu ešte 30 hliny. Ja to sklidím. Pamätáš to obrovské pole, čo sme mali na tom serveri? Zrobíme aj tu. Prečo to nikdy nebolo na videu? Hej. No rastie, čum. Urob pesnička. Urobme tu steny okolo na pesničku, okej? Keď sa to chce. Ale mne úplne došla durabilita. Tak. Na čom? Pozri sa za seba. David. Vidím. Mr. Bum Bum. Mama, my tu máme ohradku. Ja som hovoril, že tam budeme sadiť zvieratá. Sadiť. Áno, sadiť. Sadiť zvieratá. To je tá najväčšia Ako sa to kravina. hovorí, nie? To je tá najväčšia kravina na svete. Tak. Nechceme si tie čestky, alebo... Jak sa kraftí barel? Barel? Jop. No. No, ja som to zabudol, ale je to ťažšie. Počkaj, pohľadám si na internete. Tak si... Je to z dreva. How to craft barrel. Dobre, ja už viem. Kámo, aj ja už viem. Potrebujem... Budeme mi trebať sleby. Jop. Dobre, sleby máme, aj styky máme. Ale styky na to netreba. Treba. Pozeraj. Ne. Ja Skúsim... už som vykraftil barel bez stykov. Počkaj, skúsim ja. No, ja som ho vykraftil, že ale zle. No ukáž, jak sa to krafti? Dáš? Predstav si, že toto... Počkaj, poď von.
cobblestone bude drevo. No, a? Co z ním? Dobre, tak to drevo dáš. A slab. OK, díkes. Problém. Káde ja sakra získam Aha, tu. Kostička! Kde je kostička? Našiel som kost. Kde dáme barley? Pod schody. Tak. No počkaj, barely ešte idem vytvoriť. Už se priestory. Poď prosím, funguj. Yeah! Tak. Mám 2 súdy. Presne. Čo tu robíte? Návštevníci? Tak poď sa. Nezabíjaj! Ale... Preč. Ale nie. To bol farma, boli sa s ním triediť. Ale jeden slušný farmár je. Tento tu. No, za 10 kovov jeden nemeral. Ja mám 20 kovov. Jo, ale nemám. Kámo, ja som to už zobral. Ale to reti ku nám To stále... je jedno. Idem nájsť farmy. David, ku nám stále niekto chodí. Viete vy čo? Ja vás všetkých zabijem. Nie, urobíme stenu. Okrem toho farma... Kámo, tu sú farmári. Vypadnite všetci do jednoho. Vieš jak? On mi tu prezera súdy. Ja to robím. No poďte sem. Chcete Ma šla? zaujíma, kde dostanú čo? Však Kámo, nikde v tu nás. sú dvaja Iron Golemovia. Ale to znamená viac obrancov. Hej, ale vieš vlastne, že ku nám stále... Musíme niečo urobiť s nimi, ale keď všetkých pozabiješ, už sa nerozpálna ako Iron Golemovia. Potrebujeme drevo. Dobre, ja zatiaľ zablokujem ku nám cestu, tak a už sa tu nikto nedostane. Nechaj villagerov žiť. Ale ku nám nich nejdu, hej? To je asi posledný villager, sa mi zdá. Je ich viac. Musíme ich vymnožiť. Aj. Tu začína čas, ktorý nemám rád. Tu je. Sa mi zdá, že sa množia z... Ak si pamätám od seriákariho, zvykom by to malo fungovať. To je skvelé, ale mám nápad. Nezrobíme part 2, lebo už je fakt veľa hodín.